Dobrý deň všetkým prajem, tak vás vítam na ďalšom cvičení z predmetu operačné systémy. Ako som včera spomínal, témou cvičenia budú zámky, budeme sa rozprávať, ak teda budú nejaké otázky o tých dvoch úlohách, ktoré ste mali robiť. No a tie úlohy, ktoré tam boli, boli dve. Prvá bola pamäťový alokátor, druhá cache bufferov. Tú cache som urobil bez least recently used algoritmu, čiže to bolo na vás. K tomu sa môžete pýtať otázky po prípade k tej prvej úlohe. V oboch úlohách išlo prakticky o to, aby sa vylepšil paralelizmus algoritmu, to znamená, aby sa znížilo súperenie zámkov. Takže čakám na vaše otázky. Vyzeralo to ľahké, ale není. Že nájsť podľa toho najmenšieho bucketu, teda najmenšieho buffera z tých bucketov. Pretože ak chceme hľadať nejaký buffer z bucketov a sú časti, kedy držíme až 3 buckety a tým pádom, dajme tomu, že my držíme 3 buckety na to, že ten základný, teda z ktorého, teda do ktorého to chceme upadať, potom, že ten, čo má najmenší a ten, čo práve sa nedá pozerať na toto. Dobre. A potom máme druhý procesor, ktorý tiež môže držať 3 buckety a on nevie skončiť, dokým my mu nepustíme nejaký ten jeden. A tým pádom mám deadlock. A skúšal som to robiť tak, že napíšem si nejakú funkciu alebo nejaký zoznam bucketov, že ktoré držím a ktoré teda viem, že ktoré ešte som nepozrel. A v podstate, keď viem, ktoré som nepozrel, tak viem ich preskočiť. Dajme tomu, že mám array, v ktorom mám buckety, ktoré som pozrel a tým pádom si iba zistím, že daj mi ďalší bucket, ktorý je voľný, taká funkcia, a on zistí, že je nejaký bucket odomknutý. Ak sú všetky buckety zamknuté už, tak akoby som skončil s tým, čo som zatiaľ našiel ako najlepšiu možnosť. Mm-hmm. Čo asi to znie dobre, ale nefunguje to. Nejaký deadlock tam je, hej? Áno, že keď, no. No, rozmýšľam nad tými troma zámkami, čo ste hovorili, že držíte. Že koľko som ja držal? Mal som tam... No ten z blok, no. Ten, ktorý prichádza v parametri funkcie. Áno, to je prvý. Ten posledný najlepší. Posledný a najlepší. Ten, a ten, čo prechádzate. Čiže áno, ten... áno, presne. Aha. Takže... To sedí. No, a tým pádom to je dosť. Na to, aby sme mali napríklad 2 CPU, tým pádom môžeme držať až dokopy 6 zámkov naraz. Mm-hmm. A ak sú to iné zámky, samozrejme. Áno, áno, to je za predpokladu. No. No, akože to by bolo najlepší prípad toho, aby to nebol deadlock, ale to je asi dosť blbé, lebo ak by chceli držať tie isté zámky, tak potom už by nemohli sa prestriedať a potestovať, že kto má lepší. No, hlavné, o čo by tu išlo, je, že vlastne kde potom tie zámky odomykáte, lebo keď je niečo zamknuté, tak raz to musíte aj niekedy odomknúť, takže na to by som sa asi najskôr sústredil. Teda ak tam nastane deadlock, tak niečo neodomykáte, čo by ste mali asi odomykať. Alebo možno ten algoritmus je celý nejako, zle k tomu pristupujete. No, no nie, lebo ak, ja som si teraz prepísal ten kód, ale najskôr to bolo také, že máte tam forko, že kedy prechádzate všetkými bufframi. Potom zistíte, že z ktorého bucketu je ten buffer a potom si chcete acquirenúť ten bucket. Mm-hmm. Lenže ak
pri ekvajrovaní sa dostanete do, akože, do spinu, tak a druhý procesor to drží a vy už držíte dva zámky. A ten druhý procesor sa spinuje na tom, že chce jeden z tých vašich dvoch zámkov. Tak rip. No hej, ale to by nemalo nastať. Taká situácia. Lebo, no, ide o to, že áno, takýto ten krížový deadlock, hej, keď zamknete zámky v tom nesprávnom poradí a oni vlastne čakajú a nemajú na čo, hej, že máte dva zámky A a B, v jednom vlákne zamknete v poradí zámok A, v druhom vlákne sa zamkne B, v prvom sa snažíte zamknúť B, v druhom A, ale to už nikdy nepôjde. Hej, čiže predpokladám, že máte takýto problém. Tam práve ide o to, že úplne na začiatku zamykáte ten buffno alebo bucketno alebo blokno, tak sa to volá. Čiže už tým by sme mali mať exkluzívny prístup vlastne k tomu bucketu, hej, tomu jednému, ku ktorému chceme pracovať. No a potom vlastne musíte, no najskôr zistíte teda, hej, že či sa tam nachádza v tej keške, nebude sa tam nachádzať a preto idete recyklovať nejaký ten buffer. No, vtedy treba zamknúť, hovorili sme o troch zámkoch, ale ja tu pozerám, že ja som tam zamykal ešte zámok pre celú tú kešku. Ten zamykáte? No, není pointa ho tam nemať. A lenže to bol zámok pre ako komplet, aj keď vyhľadávate v tej keške. Lenže, keď jeden vyhľadáva, tak nemôže vyhľadávať druhý, takže není. Ale takže teraz hovorím o celkovej tej keške, hej? Lebo tam vlastne išlo o to, že my sme presunuli ten zámok, ktorý chránil celú kešku, na neskôr. Pretože na začiatku je vyhľadávanie, či sa nachádza v keške, a to ešte vyhľadávame pre tie jednotlivé bakety. Hej, čiže to bol ten dobrý prípad, kedy to už bolo v keške, a tam je ten paralelizmus. Ale ako sa aj píše v tom zadaní, už keď ideme prehľadávať celú tú kešku, tak vtedy sa môže použiť ten veľký, veľký zámok, pretože ideme prehľadávať všetko. Takže to je jedna vec, ktorá tam pravdepodobne chýba. No, chýba, lebo som ju stále odstránil. No a fungovalo by to, keby ste to tam pridali? To je teraz otázka. Neviem, ako už som pomenil kódy a tak toto nemám. Mm-hmm. Takže pri tomto vyhľadávaní môžeme mať zablokovanú celé výkeš. Áno, áno, tak, ja ešte nazdielam obrazovku aj tým kvalitnejším spôsobom. Lebo ja, že podstata je to, aby sme vedeli prehľadávať akože samotné buffere a nie ano. Že celú. Hej. Akože tá podstata je splnená, ale keď musíte recyklovať buffer, musíte zamknúť celú. Aha. Tuto to vlastne bolo, v jednom bode si pamätám, že to tam bolo. Tak mi skúste pomôcť nájsť viac očí, možno viac rozumu. A neviem, aké slovo tam je. Asi lock by som typoval. A lock nie. Ja to prekladám na zámok. Jaj. No. OS. Čenia 7. A tuto to je. Čas kódu v BGET, ktorá vyberie nový buffer na použitie, keď hľadaný buffer nie je v cache, je možné serializovať. Čiže inými slovami, môže to byť vo veľkom zámku. Aha. Dobre. Potom. Dobre. No tak vyskúšajte, však ešte je asi čas, nie? Vyskúšať to aj v priebehu tohto cvika. Iba 11 minút prešlo. No, dobre.
Ja si to... Ideš, Matej, dáš zelené testy. Dobre. Tak vyskúšame. Akurát som si implementoval one. Zoznam všetkých zámkov, aby sa to dalo dobre debugovať. Mm. No, to je dobrá vec. A to si ma dve premenné inak. Stranda. Možno ešte také zaujímavé riešenie, nad ktorým sme dúmali s pánom prednášajúcim predtým, ako začalo cvičenie, je vlastne riešenie úplne bez použitia tých timestampov. Lebo keď máte tie timestampy tam, tak musíte takto komplikovane držať tie niekedy až... Áno, no presne tak, no. Že budete mať jeden veľký zoznam list recently used a budete na koniec toho zoznamu vždy pri B-free, teda keď uvoľní sa ten buffer, budete ho dávať na koniec zoznamu, toho veľkého. A keď teda nastane tá recyklácia, tak zamknete ten veľký zoznam, vyťahnete z neho ten najdávnejšie použitý, odomknete ho a je to hotové. Čiže tam potom tie všelijaké zložité zamykania a odomykania bucketov netreba robiť. Stačí vlastne iba ten jeden bucket mať zamknutý. A to by bol legitímny postup normálne, že v poriadku. Podľa mňa áno, lebo tam v tom zadaní odporúčajú použiť timestampy, ale to je iba odporúčanie. Dá sa to hociako riešiť. Cieľom je vylepšiť tú paralelizáciu, neviem, o 1,25, alebo ako to tam písali. Také niečo. On je 1,2, ale môžem sa mýliť. Alebo aby to bolo nulové? A to asi nie. Neviem, či si to nemýlim s tou prvou úlohou, s tým kalokom. Erik nám napísal, že 1,25 je vraj, že pri tej prvej úlohe. Mhm, no. Pozerám, tuto to je. 500 niečo. Čiže asi menej ako 500 súperení. Sa mi zdá. Teraz môžeme použiť Ctrl F. Tak. Súčet. Pre všetky tie zámky. Menšie ako 500. Aj tuto je veľmi dobrý výsledok, lebo tam sú všade nuly. Čiže tam sa proste nesúperilo. Tak? No, tak, áno. Toto druhé číslo, to je ako počet zamknutí. A toto je vlastne KMM. To je tá B cache, tá veľká. A tu sú tie bakety. A to sú počty zamknutí a to sú súperení. Tam sú všade nuly. Zatiaľ čo taký zámok... pre zariadenie disku alebo proc zámok, tak ten tam má toho dosť veľa. Čiže upravil som tu nejakú úlohu, to najskôr s jedným listom som chcel robiť, potom s druhým listom a potom, že aj tak to nefunguje.
tak som sa na to vykašľal. A... Tak teraz som to prepisoval aspoň, aby to fungovalo, teda sa spustilo. Mm-hmm. Ale kde máte teraz ten veľký zámok? Teraz ste si ho nedali úplne na začiatok? Tuto. Tam som to nemyslel, ja som to myslel až po tom hľadaní toho. Akom hľadaní? No, lebo sú tam dve veci, čo sa robia. Najskôr sa hľadá, či už ten blok nie je kešovaný. A v takom prípade sa vyťahne. Čiže to je tá časť, ktorá sa mala paralelizovať. Čiže iba tie bakety sa mali zamykať. A potom tá druhá časť, keď už sa kradol, tak vtedy treba zamknúť. A keď sa kradol, akože tuto už pri... No ako to kradnutie úplne by malo byť celé zamknuté. Celé to prehľadávanie toho zoznamu. Niečo Sherlock. Už nie. Čo dáme? Myslím, že user testy mi nešli vtedy na nejaký peak, niečo. Áno, áno, vyskúšaj user test. Ale Tomáško. Dobrý. Ale ja len tak ticho pozorujem. Lebo nemôžem byť zrozumieť, som ešte v práci, no. Takže... Tak dúfam, že atakujem tie témy, čo by si chcel aj ty. Áno, áno, mám tu nejaké insight information, máme tu jedného takého FBI, čiže všetko som informovaný, že čo sa toto deje. Takže len dám pozor. Paráda. No. Teraz neviem, že či... To ide alebo nie. No, ten test 1 bol dlhší. Ten test 1 išiel? Test 2 je dlhší. No, test 2 tam asi ani nie je. Je? Test 0 a test 1, nie? Ak som pozeral dobre ten zdrojak. No, test 0 a test 1. Tak dal si make clean predtým. Možno v tomto bude. Nie. Dobre, tak user testy, teda test 1 bol ok. Ale nemusíme sa baviť o tom, že sa tam nevypísal dolarik. Dobre. A... Ďalej. No neviem, či bez toho testu 1 môžeme pokračovať. Však bolo tam ok. Myslím, že už to máme jasné, či? Čo? Počkaj, to je ok? Bolo ok. Nie, aj test 1 napísal. Fakt? To mi nechcelo ani skompilovať. Či to som vtedy zažmúril oči, ja som to neuvidel. To bol, aha, nie. Tam je Terminated, no. Jaj? To som sa nevšimol, no. Tak... Je tam deadlock stále. Som si myslel. Mm-hmm. Čiže vypočítame si ten bucket, zoberáme si k nemu zámok a hľadáme ho. Teoreticky releasenúť ho môžeme, lebo returnujeme. A nedržíme tento. Dobre. Čiže toto by malo byť OK.
všetko uvoľnené a ale ak sa nereturníme, tak stále držíme ten bucket. Dobre. Chytíme si aj ten bucket, teda ten celkový log. To máme current bucket. Ak current není starý, čo není, nemôže byť, potom current není ten, čo je, tak môžeme acquire-núť. Toto by malo byť ok. Mm-hmm. Ak je nulový, tak môžeme ak je bucket nulový, môžeme ho brať akoby potenciálneho kandidáta. Čiže last best môže byť nula, to znamená, že ešte nebol nájdený posledný, tak skopírujeme iba ten prvý, lebo je najvhodnejší, keďže je jediný. A potom už by tam niečo malo byť, čiže už iba porovnávame tiky medzi posledným, medzi súčasným a posledným nájdeným. A keď je to keď tento je lepší, akože nový je lepší, to znamená, že ak není last. Chceme uvoľňovať last, teda. Otázka, že či ho môžeme uvoľňovať, že či je rozdielný od všetkých ostatných lokov, čo máme. Je rozdielný, tak môžeme uvoľniť ten last a zabudnúť na ňo. A kde ste zamkli ten BB last? No BB last je zamknutý z tohto. Aha, čiže to ste si tú hodnotu presunuli. No, keď idem na nový, na ten current, tak ja ho zamykam. A potom, keď idem zase na nový, tak vtedy odomýkam ten, z ktorého odchádzam. No hej, len do toho BB last ste si niekde priradili hodnotu z curbook. Asi tam v tom ife, ktorý máte zafoldovaný. To je keď nie. No. Teda iba pri prvej iterácii. No 123. riadok. Neviem, či to je chcené, alebo to nechcené. No, alebo aj na riadku 116. 116? No to je keď prvá... No áno, a to je prvá iterácia. Mm-hmm. Iba, keď som nenašiel žiaden, tak si ten prvý zoberiem ako, že je nejaký. A keď je nejaký, tak teoreticky táto podmienka nemôže prejsť. Či môže? Ak BB last sa rovná, tak potom nemôžem uvoľniť, aj keď odchádzam z toho novo nájdeného. Potom by som odchádzal, tak si chcem, že súčasný bucket je ten najlepší. Prečo je to toto? Current bucket, aha. Som ako by dal do minus 1. OK. A last best. Last best je Bčko. Čiže Bčko je ten súčasný buffer. A potom continue, aby sa nevykonalo toto. Drop current. Aha, lebo už som ho dropoval. Lebo ak by tu toto takto, že chytím ten nový a potom ho pustím, ten nový. No áno, presne, to je dobré. A ak je potenciálny kandidát, tak s ním pracujem. Mhm. No a potom len stále ma zaujíma vlastne, že kde je protiajšok k tomu riadku 121. Že kde je to zamknutie. Lebo teda ak to nie je 110, tak kde je teda zamknutie k odomknutiu na riadku 121? No toto zamyká
často. A toto odomýka v podstate... No, tieto dva releasy, súčet by mal byť tohto ekvernu. Číslo, teda počet ekvernutí. Mm-hmm. No tak potom asi dobre, ak to teda tak je. Ja zatiaľ neviem. Áno. Môžete odkomentovať krásny Oliverov kód. A není tu. A je tam finish aspoň. Inak taká vec, že v hornom for cykle máš, pripočítavaš Bčko aj Ičko. Na čo vlastne tam potrebuješ to Ičko? Máš na 106 riadku, máš Ičko sa rovná 0 a potom vo for cykle pripočítavaš asi povedal. Či to je, lebo čo som si všimol, tak nemáš to tam nikde. Použite to Ičko. Alebo nikde. Že by malo byť. Hodí ti to asi error, lebo tam máš I++ za B++ vo for cykle. Kde? Z toho neviem, vlastne. Niečo riadok. Je tu to. No. Tu to bolo asi niečo iné. Podostatok. Jak sa mok 1, 2, 3. Jak hodno to zámku. To čo vlastne teraz sa snažíš teraz nájsť? Že či máš všetko zamknuté? Ja vlastne to sú tie testy, čo? Ktoré sú asi zaciklané. Ale tak aspoň sú... Bože, rozdiel, že sa zaciklia. Alebo sú v deadlocku na spinlocku. No, ako taký... Taký ten pravý deadlock, kedy zavoláte acquire na už acquirenutom, teda z toho istého procesora, acquire, mm-hmm. Tak to vám vyhodí panic. Čiže, no, keď z iného... No keď z iného, tak potom to nie. Hej. Keby tam bolo taký ten nakríž. Ale pokiaľ sa toto vám tam stále točí, tak to je skôr taký ten live lock, že
No, niečo to robí a nevie to nájsť a nikdy sa neukončí ten, ten, ja neviem, je tam nejaký cyklus alebo čo tam máte? Neviem, no, stále... No tak potom tam asi máte nejaký cyklus. Sa neukončiť. Pozrite tie fóry, čo sú tam, či dobre ich ukončujete. No toto není v cykle. Mhm. Toto je len ifko. Dobre, ale tam je nejaký fór, vidím. A no toto je na ten výpis. Aha, dobre, dobre, dobre. Takže len... OK. Mhm. Inak taká ešte jedna otázka, čo sa týka toho odomykania toho veľkého loku, čo máš bcache lock, nemalo by to byť pred tým acquire sleep, čo máš dole úplne. Jej release, či? A, sorry, nie release, to, áno, toto som myslel, áno, presne, že toto by malo byť asi pred tým for cycle, ešte pred acquire sleep, pravdepodobne. No tak je to iný log, ale asi yes. No tak vo všeobecnosti nemali by ste spať, keď máte zamknutý nejaký spin log. Mhm, alebo potom... No kto vás potom zobudí? Potom by mohlo byť, no... Akože, že by shedlocks by vyhodilo. No, v tom lepšom prípade, keď to nastane pri preplánovaní. Otázka je, že či vôbec bude zobudený ten sleep, pretože možno práve to vlákno, ktoré by uvoľnilo ten buffer, čaká nás zase na odomknutie tohoto, čo práve zaspal. Potom by to dávalo zmysel, prečo to je také, že občas sem taký error, občas tam taký, občas to zbehne. Mm-hmm. No jasné, pri týchto zámkoch a multiprocesingu sú presne takéto súbehové chyby, že sa raz to ide a raz nejde. Práve preto aj, že keď to zbehne, tak to neznamená, že ten kód je správny. Aj keď ten kód je správny, tak neznamená, že to zbehne. Yes. To by nemalo platiť. I keď no, áno, tak okay. Vo všeobecnosti nikdy nevieme, či sa či nevypnú elektrinu alebo niečo také, samozrejme, tak nevieme, či to zbehne. Alebo či ja nedostanem blue screen, že áno. Mm-hmm. No. To inak to by ma zaujímalo, či to som ja zase niečo zalokovala. Máš tam nejaký program, nejaký vírus tam máš, čo ti... Tam mám ducha, hej? Alebo no. Ti potom vysvetlili, prečo na slušné slovo občas počúva a na neslušné nie. Sa rozpráva s počítačom? Nie, občas mu vynadám. No, to je ako, hej, pochopiteľné. Nič, máš tam deadlock. No, tak to. Ešte raz? Nemáš tam deadlock, to je proste vidno. Máš tam lockdown. Mhm. Lockdown. Zámky dole. No. Tak nič, no. Vieš čo, ja by som na tvojom mieste urobil, lebo ja som akože no. Ja som deadlock na ten prvý acquire, pretože mne sa to tam nejak tak kombinovalo, čo som ti včera hovoril. Že sa mi kombinovali tie srandy medzi CPUčkami a proste jedno CPUčko nejak chcelo pristúpiť ku ešte neodomknutému. No však toto by to vyriešovalo, tú vec, čo sme včera riešili. Že si zamkneš celú cache-ku a potom je to v chillách. No... Tak potom prečo tam máš ten deadlock? Mi hovor. Že by to bolo niekde
Možno v tom cykle, možno tam niečo sa zle. Si si istý s tým, čo si hovoril, že akože je to nejak takže rovné to lokovanie s tým odlokovaním týchto najlepšieho kandidáta? Presne, čo máš na 119. Či tam nebude niečo také. Lebo pravdepodobne buď si niečo asi neodlokol. No, ak by som to neodlokol, tak by nenastalo shedlocks alebo nejaký panik. No ale je rozdiel, ak ti to zavolá iné CPUčko, lebo ty napríklad to neodlokuješ a potom ďalšie CPUčko sa bude to snažiť znova zalokovať a tam ti nevyhodí, že error, tam ti vyhodí len deadlock. Však práve to by mal byť shedlocks, nie? Že ja returnujem a ešte mám nejaký zamknutý zámok. Nie, ale si predstav, že v jednom CPUčku máš niečo loknuté a tam sa ti to nejak akože zacykli alebo niečo také a ti to neodlokuje. A druhé CPUčko čaká na to, kým tento prvé CPUčko to odlokuje. Takže máš... Však áno, ale ja sa tu môžem zacykliť, keď idem od buffera po toto. No, tak ja by som si to poprintoval, alebo tak akože teraz, alebo si to napísať na papier. Zmením Bčko? Výborné. Bčko nemením. Na papier si kreslíme svejčko. Ja vidíš, sobota dlhá. Pohode. Ak ešte to prepíšem neskôr. Dobre. Takže v podstate vyriešené problémy z pred tohto cvičenia bolo toto, že tuto môžeme držať ten zámok, ten celkovej kešky. Mm-hmm. Tak, tak, no. Alebo možno nemusíme. Dobre, to si nechám na rozmýšľanie po SVIčku. Odovzdávam slovo. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Už mám aj koniec pomaly. Ja mám otázku na spolu, že akože, kto to vlastne už má fungujúce, že mu to nedeadlockuje? Lebo mne to deadlockuje, hej? Nehlasí sa všetci. Použite tú ručičku, čo je dole. No, tak nič. Nikto asi. Pravdepodobne tu asi prišli všetci, ktorí im to nefunguje, však na čo by to bolo ľudia. Pravda. No neviem, no. Bude tu celkom halos s týmto, lebo... No. Pri tom sranda, lebo toto vyzeralo, že to bude také pomerne v pohode zadanie. Ešte jeden tip, čo tam bol, myslím, že sa tam písalo niečo v zmysle, že si to treba najskôr otestovať s jedným procesorom na vyskúšanie funkčnosti aspoň toho samotného algoritmu, že či to ide, a až potom to testovať s viacerými procesormi. Takže to je možno jedna vec, čo sa dá využiť na vyskúšanie. No, ja som presne túto možnosť aj využil a mne prešli tie, akože takto, nemal som deadlock pri jednom CPUčku, ale ja som práve, že mal problém to, že pri dvoch CPUčkách, že mi proste, tam sa mi to nejak kombinovalo. Áno. Akože, tam bol nejaký problém. Potom máte istotu, že nie je chyba v tom samotnom ako algoritme, ale chyba je v tej paralelizácii, respektíve v zamykaní a práce so zámkami.
No keď sa nikto neopýta, tak ja sa opýtam. Zdravím. Ja už to mám hotové, ale funguje mi to iba na jednom CPUčku. My prešli tie many writes, my prešli na jednom CPUčku a teraz som môžem aj zazdieľať, pretože aj tak jedno. Predošlom sa aj tak ten kód nejak zdieľal. Takže keď môžem zazdieľať, tak mal by som otázku, že ako to poriešiť, pretože je to celkom také zapeklité. Mm-hmm. No uvidíme, čo sa podarí. No neviem, že ti sa podarí, ale uvidíme, no. Takže ten prvý test, keď som to skúšal na jednotke, tak mne to prešlo. Neviem, či tu niekde to bolo. Prešlo, akože na CPU jednotke mi to prešlo. Trvalo to mega dlho, ale akože prešlo mi to. Jasne. Každopádne, keď som to už zapol na dvoch, na dvoch CPUčkách, tak to už mi neprešlo. A problém je, toto som už riešil už aj včera, som písal prednášajúcemu, že jaký tam asi je, respektíve, že neviem úplne, že ako to porieši tento problém, pretože robím to tak, aby to bolo lepšie vidno, lebo teraz som tam ešte pridal nejaké komenty, respektíve nejaké komenty, ktoré tam ani nemusia byť, aby bolo to nejak sprehľad, aby to bolo lepšie prihľadnúť, akože aby to bolo lepšie vidno. No, problém je v tom, že medzi tými CPUčkami, že ono sa to tam nejak tak blbo nejak strieda, akože ja, aj keď som si to nejak, respektíve lokal som si nejaký buffer, tak ono to nejak tam, ja neviem, však uvidíte, keď tam bude to tak pekne znázornené. Urobil som to takto, aby som vedel, že v jakom som CPUčku a s jakým bufferom robím. A ono to tu bude teraz celkom pekne vidieť, keď mi to sekne a budem tam mať ten deadlock. Takže ten user test treba spúšťať iba to many writes, lebo toto sa tu načakáme. No však ja som púšťal iba many writes teraz. Dobre. Toto je v pohode, ale ale ten kód treba vidieť, lebo však to sme už pozerali, hento. Je, áno. Ja len som chcel akože povedať to, že ono sa to akože sa to sekne na equir, pretože no, ako na loknutí. Tu sa to sekne, pretože ja chcem ako keby niečo, akože chcem loknúť, čo využíva, alebo ešte stále má nejak ten tá jednotka, že ono sa to tak nejak skombinuje, tie CPUčka. Že ono ako keby tu sa akože sa snaží, akože CPU jednotka, bucket 1, sa snaží, akože si alokuje, ja neviem, či to je bucket 2, alebo čo, a potom sa snaží tú jednotku, ale jednotku ešte, akože to by nemal mať, pretože myslím, že tu bucket 0 niekde využíva. Alebo no robíte na dvoch procesoroch, robíte v opačnom poradí zamykanie. Jeden procesor zamkne jednotku, druhý procesor dvojku. Naraz to urobia a potom prvý procesor chce dvojku a druhý jednotku. No, áno, máte deadlock. Áno, presne. V tomto to bude. A to je kvôli tomu, lebo nemáte pre 96 riadkom zamknutie celej kešky globálnym. No práve teraz máte som tu teraz 90 pridal. Jednotku. To máte pridané. Áno. Práve teraz po tom predošlom. A kde ho odomykáte? Odomykám to tu na. Dobre, výpisy procesorov ste už ošetrili? Myslíte toto? Že tu ste, toto ste mi písali, že toto je zle? Áno. Ako nie, toto som neriešil, lebo však ja som práve teraz som skončil práci, takže jasne. Ja som len teraz, čo som stihol, tak som tam doplnil, lebo to ten
ten globálny log, alebo log pre tú celú cache-ku. Ale to je zase iba výpis, čiže akože na funkcionalitu to nemá nejaký akože dosah. Lebo akože pre jedno CPUčko mi to funguje. Akože prešiel mi test. Čiže to by malo byť v pohode. Len ako hovoril kolega cvičiaci, že medzi tými CPUčkami, že tam je nejaký ten problém. No ale aby som ešte aj, že čo som upravil, takže ja som tam ešte, tu na som pridal ten spin lock a tu som ho initoval. Takže toto je v poriadku, to by malo byť, myslím, že v poriadku, to by nemal byť s tým žiaden problém. Uh-huh. A tu na, ja som si myslel, že akože keď tam dám ten log, tak akože to mi nejak zabezpečí, ešte na rokom som tu dal nad týmito, aj keď to nemá asi nejaký zmysel, ale pre istotu som to dal nad týmito premennými. A neviem úplne, že prečo. A neviem, nechápem, prečo sa mi proste to kombinujú tie CPUčka, no akože, že sa mi to tam tak, že jeden to zoberie, druhý to chce zobrať, alebo tak nejak, že sa to tam nejak vymieňa. A netuším prečo. Takže to je také, no, celkom zapeklité. Mohli by sme pozrieť všetky tie zamknutia postupne od prvého až po posledné? No jasne, akože dám preč tie printy, aby to bolo akože viditeľnejšie. Ako, no, to je jedno asi pri pohľade na kód. Lepšie sa mi to bude akože potom aj čítať, keďže... Aha, no. Dobre. Takže ja akože idem za radom, tu na akože každý jeden, keď podľa toho, že či sa ten kandidát nerovná bucket, alebo ja, ten last bucket... Ja by som skôr celý úplne od začiatku. Úplne od začiatku, ok. Hej, ako nie kód, toto môžeme iba pozrieť, lebo to je asi jasné, hej, len či tam máte ten bucket, dobre, či to je acquire, áno. Môže byť. Áno, potom ho releaseujem, ak nájdem, zvýšim referencie a returnem. Čiže tá ďalej sa to nepustí. Áno. Čiže potom je tam teraz ten veľký. Áno. Uh-huh. No a idem už za radom. A keď idem úplne za radom, alebo mám akože keď tu je acquire, tak k tomu nejaký akože release, tak je to tu na konci. Tu je na konci ten release. Áno. To by malo byť v poriadku. Áno, dobre. Uh-huh. A teraz je otázka je, že či takto, lebo predtým akože to cvičenie som teda zo semestra ako sa to volá, z toto, čo máme seminár. V stredu, áno, seminári, tak tieto loky boli vymenené. Má to akože nejaký zmysel, alebo nemá? Po porade odomýkania v tomto prípade teda na deadlocky nemá vplyv, čiže to je v poriadku. Áno, ale akože ja som skôr tak myslel, že ak odomknem ten globálny log skôr, ako keď odomknem ten nejaký ten bucket, no takže či tento ďalšie CPUčko to nemôže nejak prevzať predtým, ako stihne to nejak akože, ale to asi nie. To by malo byť. Operácia odomknutia je práve v tom, že ona nemôže blokovať. Takže jasné, tie operácie jasné. Sa vykonajú tak, či tak, nech sú v akomkoľvek poradí. Jasné. No okej, takže keď ideme teraz ďalej za ranom, tak potom už tam mám akože len no, tento globálny log, respektíve ten log pre ten Bcache log, čiže to je, k tomu je nejaký ekvivalent. No a keď prejdeme teraz na túto srandu, tak mám tu akože nejaké tie dve releasy a jeden log. Raz lookujem a dvakrát releaseujem. Je to vlastne preto, že všetky, ktoré akože, ktorým prechádzam, tak prvé akože ich zalookujem a na konci, keď sa splní táto podmienka, tieto dve podmienky musia byť rovnaké, tak ak sa nesplnila táto podmienka, tak automaticky akože to releaseujem. Jaj, vám tam chýba to else. Aha. Else? Ja som si ho doplnil do toho kódu na riadku 115. Lebo bude jedna alebo druhá vec splnená.
No. Akože ja neviem, či to bude mať vplyv na hento, ale v podstate... No ale ja tu narelisujem ten posledný, to znamená... Ale akože... riadok 104. Máte if, ak je splnená nejaká podmienka. Aha, jasne. A potom, ak není, tak potom má sa testovať 115. Tam podľa mňa treba Elze, keď som si to včera v noci vypočítaval, kvôli tomu uvoľňovaniu zámkov, ale neviem. No akože keď si toto stiahnem, tak ono akože Elze je... Jaže akože, aha, už chápem, že akože keď sa táto podmienka nesplní, tak rovno to mám releasenúť. No áno, ja, lebo však nejdete nič s tým robiť, idete to hneď uvoľniť. Ups. No však tam ste na riadok 115 iba Elze mali dopísať. To je tam, netreba dávať do... Takto to není dobre, dajte naspäť, jak to bolo, a iba na riadok 115, dajte to celé späť. Tak a tam napíšte Elze na riadok 115. Elze if. Tak. Aha, OK. No a jasné, áno, jasné. Ale to nie, to je na tom istom riadku, čo s tým robíte? To musí byť na tom istom riadku. No, ja, tak sa to zvykne písať. Uh-huh. No, takže toto by malo akože fungovať? No, ak ste nenašli vhodného kandidáta, čiže nie je refce na to splnené, to LRU, tak v tom prípade rovno uvoľníte a idete zisťovať o ďalšom bakete, o ďalšom buffri v celej cache, že či bude spĺňať podmienky. Mm-hmm. No okej, okay, akože, tak, ups. Ale to by malo vplyv na počet uvoľnení jedine. To znamená, že by ste vám viackrát vyvolal release, čo by asi vypísal, neviem, že či tam je na to nejaký panic, či tam je v release, keď sa viackrát uvoľňuje. No, lebo je tam. No. Je, že, či je to vývo. Ale v každom prípade takto, myšlienkovo by to takto malo byť. No dobre, akože môžem to vyskúšať, že sa pokusím, že nedám. No, to je... Tam potrebujete vedieť, čo, jak môže prísť k tomu uviaznutiu. To ešte bude trošku trvať, takže... No. Ale jak to? No, je tam stále deadlock. Hej. Lebo akože, toto, čo, ako to bolo predtým, tak ono prakticky, aj keď akože sa nesplňala táto podmienka, tak stále akože prešlo do tohto. Do toho if-ku. A ak sa akože splnila táto podmienka, tak ja som ako keby len vymazal ten predchádzajúci. Áno, som... lenže ste mali ďalší if. A tam sa nemohlo stať, že sa vám splnila aj tá ďalšia podmienka, keď tam nebolo Elze? Že aj tá jedna, aj tá druhá? A vy ste potom je, že aj táto? Dvakrát... Aj táto? Áno. No ale veď to je v poriadku, pretože ten last bucket je ten predchádzajúci, nie? Lebo ja ho mením až tu na. Čiže ja som ako keby ten predchádzajúci releasol a ten, ktorý je teraz, tak dám ho akože na ten kandidáta a tým pádom sa nebudú rovnať. Pardon, sa budú rovnať, čiže tento release sa mi nespraví, pretože tu no, je... No, tak však to akože je dôležité vedieť, áno, a potom sa super číta taký kód. No, jasné. Takže áno, tým Elze sme sa len poistili, že teda sa to neurobí. Mm-hmm.
a ľahšie sa to prečíta, že sú to rozličné podmienky, ale áno, nie, nie, však za to, lebo ak by aj prišlo viackrát k uvoľneniu, tak by sa vypísala chyba a hneď by ste to zistili, čo sa nestalo, čiže to nerieši problém deadlocku, sme povedali. No a to uviaznutie teda je zaujímavejší problém, hlavne keď tam berete ten globálny log na kešku. Práve toto ja som si myslel, že to akože vyrieši ten problém s tým, že sa mi tie CPUčka bijú o niektoré bakety. A ono to je trošku akože také zvláštne, pretože ja to mám aj niekde uložené, sa mi zdá. Neviem, či to mám alebo nemám niekde uložené. Mám to tu na niekde uložené. Áno, tu bol taký celkom veľmi pekný príklad toho, že čo sa tam vlastne stalo. Toto bol asi najlepší príklad, kde som to pochopil, že tam je fakt niečo zlé. Pretože keď si, ja som si to aj potom akože nejak ako sa snažil nejak si to korigovať. Čiže ja prakticky, toto je úplne od začiatku, pretože toto bolo úplne na koniec, to znamená všetko prešlo úplne v poriadku. Takže ja som ako keby, som v CPU 0, mám bucket 4. Prvý, ktorý sa mi akože nejak akože sa mi zalokuje, je osmička. A takže, OK, hodila sa mi do toho last bucket je osmička, toto je ten najlepší kandidát. Prejde na deviatku, tu ju zalokuje, zistí, že nie je OK, tak ju odlokuje. Potom zistí nejak, akože, toto je celkom zaujímavé, že potom sa mi nedal ten last bucket, akože sa mi ani nie, ako keby sa mi ani nelokla tá deviatka, ale rovno sa mi odlokovala tá osmička, ako keby našla nového kandidáta. A CPU jednotka už automaticky sa mu uvoľnila tá osmička, tak automaticky sa zapla a išla na bucket 5. A toto isté, ako išla po tej deviatke, tu sa to akože nejak sa to odlokovala a potom chcela ísť na 4. Čo je celkom zaujímavé, akože neviem prečo na 4 práve chcela, akože, teda respektíve chcela loknúť 4 a automaticky to akože nejak tá CPU 0 zase si nastavila ten last bucket na 4, ako keby to sa tam úplne nejak bylo, pritom jak môže 0 nastaviť 4, keď bucket je 4, toto absolútne som nepochopil a až potom si chcem akože znova ako keby loknúť tú 5, a aj keď nemôžem, pretože ten CPU jednotka drží 5. Čiže ono sa to tam nejak bije a tak zvláštne sa tam menia tie hodnoty, že netuším, akože je fakt, že tu som nemal ten globálny log, respektíve ten log pre ten bcache. No, takže tam sa to úplne miešalo, ale práve ste dobre poznamenali, že ako je možné, že sa bude brať ako last bucket 4, keď je na vstupe 4. Ako keby, že tá jednotka prepísala, akože tej nulke, CPUčku, prepísala ten nejak last bucket, neviem absolútne ako, a potom aj sebe nejak tá nulka prepísala to, a že chce zase 5, a to je zase, tam sa to nejak skombinovala. A BRLZ ako je spravené? Prosím? BRLZ. To je pod tým funkcia. Tam je. Ja som jediné akože pridal tie tiky. To je také. No neviem, toto je také zapeklité, že...
No, vyzerá asi dobre ten release. Áno, áno. Ten áno, ten hej. Akože to, ten deadlock bol jasný, keď nemáte globálny, keď ste nemali globálny log na kešku. Mm-hmm. Ale akože v tomto kontexte tá inicializácia zámku je teda v poriadku? Ešte raz, nepočul som dobré. Tá inicializácia zámku toho big locku. Áno, to by malo byť v poriadku, to som ukazoval na začiatku, to je tu na, v tom init, tu na B-inite som inicializoval ten lock. No, to je dobré. To by malo byť v poriadku. Toto je prakticky všetko z semináru, tu som nemenil nič okrem tohto init locku. To by malo byť v poriadku. Mm-hmm. No tak môžeme pozrieť asi ten algoritmus v tom BGT-te. No môžem to akože teraz znova skúsiť zapnúť, že či bude rovnaký problém s tým, že sa tie CPUčka bijú. A ak áno, tak potom sa na to budem musieť pozrieť nejak lepšie. Pretože akože hovorím, na CPU jednotke mi to išlo. Normálne test mi prešiel ten many writes, trvalo to dlhšie, ale bolo to asi pochopiteľné, keďže robilo to iba jedno CPUčko pre nejakých 30 tých opakovaní. Myslím, že tak je to nejak napísané. Ale toto netuším, až by som mohol inak napísať. Čiže toto mi inicializuje, že sa to akože ten celkový ten bget spravil správne. To je akože, že sa releasli tie posledné, ten last bucket a bucket. No. Takže je to asi niečo podobné. Znova sa snažím akože v buckete 0, či pardon, bucket 8, CPU 0 sa snaží dať jednotku. Keď to dobré. A nie. Toto je niečo iné. Toto je, že tie výpisy sa miešajú, to je to, že hej, z toho áno, neviete. No, to je s týmto, že tu sa akože jedno uvoľnilo jednotku, automaticky ten bucket osmička pre CPU 0 sa zapol. A no, teraz tam ostane zrazu zablokovaný. Hej, ale a toto je už celkom dobre, pretože sa už len akože lokuje len ten bucket. Vtedy to bolo problém aj s tými no, buffermi. Ale je to presne tam, že procesor 0 skončil pri pokuse získať zámok bucketu 8. Áno, pretože 0 si ho, 0 si ten bucket 8 lokla a teraz jednotka chcela akože akvírnuť tiež osmičku, ale keďže tento to lokol, tak tento čaká, kým tento skončí tak. A tento čaká, kým tento skončí. Ale je dobré. Dobre, ale teraz jak mohlo prísť k tomu, že tá osmička sa zapnula, bolo zamknutý? A to je teda výpis po zamknutí? Tá osmička? Nie, to je pred. To je pred. Toto je, pardon, ale toto je výpis tuna. To znamená, že tu sa zamkol. Okay. Ten bucket. Ale to je pred tým equal backcache log. Aha. Ej, áno. Počkaj, čiže tam sa snaží backcache log zamknúť. Nie, takto by to malo byť. Tak ste to mysleli? Nie, jak to bolo? Nie, jak sme to mysleli, takto tak to bolo. Takto to bolo? Čiže? Tak by nie, to malo byť. Dáte, jaj, tak by to malo byť? No ale backcache log sa tam zamýka. To je no, ten globálny, áno. To není ten bucketový. Áno, akože tak je to asi jedno. No není to jedno, čo tým chceme povedať, je to skončí. Čiže teraz to skončilo na acquire backcache log. Tak. Je nie bucketový log, sa tuna. Čaká, ale nie na riadku 91.
procesor 0 skončil zablokovaný na riadku 91. A, áno. V tom výpise. Áno, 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 pravdepodobne áno. A to áno, znamená, áno, že zobral, čiže predtým zobral, Equare zobral log osmičky bucketu. Uh-huh. A stojí na 91 na získaní backcache logu. Uh-huh. Druhý procesor, keď prechádza, no jasné, druhý procesor, ktorý drží backcache log, prechádza zoznam všetkých bufferov, nájde kandidáta a snaží sa zamknúť ktorú osmičku. Máte deadlock. Uh-huh. Áno, máte deadlock. Áno, áno. No, prvý procesor nemôže pokračovať, lebo už nejaký procesor zobral ten globálny log a robí prehľadávanie celé kešky. Uh-huh. Procesor 0 stojí na riadku 91. Keď si pozriete výpis. Áno, áno, to je pravda. To. A zároveň drží, ktorý zámok ten procesor? Backcache bucket log osmičku. Mm-hmm. Tam je to vypísané, nie? Ten bucket číslo. 8. Áno, áno, áno. No. Medzi tým iný procesor prehľadáva kešku, lebo ináč backcache log by bol voľný. To znamená, že prehľadáva celú kešku bufferov, čiže robí cyklus od na riadku 96. a tak ďalej, a nájde kandidáta a pokúsi sa na riadku 101 zamknúť zámok, ktorý patrí bucketu, v ktorom sa kandidát nachádza. Áno. No a to je bucket číslo 8. Áno, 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 presne. No takže máte deadlock. No áno, áno, ale jak to teraz poriešiť? Akože mi napadlo, že keby že som to... Poriešite to tak, že zmažete celý ten kód, napíšete si algoritmus a napíšete kód. Ja takto. A kebyže som ho začal debugovať nejak a upravil... Ale čo na tom nadebugujete? Ten návrh je zlý. Uh-huh. Tam ten deadlock bude pri tomto návrhu, budete mať vždy. Uh-huh. Uh-huh. No dobré, tak... Nie, Roderick. Ja budem súhlasiť, ale... Budeš súhlasiť. Ale... Uh-huh. Nie... Neprezrel som to tak dokonale, aby som tomu ešte 100% pochopil. No ešte raz si to zoberme, že... Ale s tým postupom, čo ty hovoríš, to súhlasím. Len teraz rozmýšľam, prečo to ja nemám. No však, že áno, že jak to je. Len ja to trošku ináč robím. Lebo no ja to nezamkínam. Ja si najskôr tam iba kontrolujem ten refcount a až potom zamknem. Ani nie. No pri tomto algoritme vždy vám môže prísť ku deadlocku. Mm-hmm. Lebo keď vám, keď vlastne drží jeden procesor a musí držať vlastne zámok bucketu, aby integrita bola zachovaná, ten invariant, že vlastne vždy pre diskový blok je len jeden buffer. To je od začiatku do konca celé bucket musí byť držaný ten zámok toho bucketu. Mm-hmm. No a potom pri... Keď iný procesor prehľadáva komplet všetky buffere, nájde kandidáta a snaží sa urobiť ten prenos, aby ukradol z iného bucketu, preniesol do svojho a spraví pokus o zamknutie bucketu, kde vlastne už je zamknutý, no tam príde ku deadlocku. Tam nie je čo. No. To akože týmto nejako nespravíte. Žiadnymi testami, žiadnym... No dobre, tak ja to skúsim nejak pre... Totižto. Akože treba si uvedomiť, že v rôznom poradí zamykáte. Nie, tu ani nie je rôzne poradie, to sa vlastne... No, je to ale trochu rôzne poradie, hej, znova. My sme to preniesli do na iný zámok celú. Si to preniesli na ten globálny log teraz. No ak by som tento globálny log hodil pred
ten bucket, to by to neporiešilo? Predriadok 82? Predriadok 79. No tak ste dostali riešenie, ktoré ste mali pôvodné, takže to ani nemusíte riešiť s bucketmi. Mm-hmm. No. No vlastne áno. Tak. No nie, že ja sa na to pozriem, tak keď už nebudem v takom strese. Hej, ale to skôr sa treba na to pozrieť tak, že prestať rozmýšľať nad týmto algoritmom a skúsiť si napísať niečo nejaký úplne názor. Iný. No dobré. Takže ako s tými zamykaniami vybabrať. Mne inak ešte napadlo, že lebo pán Svičal si spomínal niečo s tým, že by sme si to hodili na indexy. Ale momentálne teraz je tá štruktúra urobená tak, že neviem, že či to je úplne akože cez indexy by sa to asi, neviem, ako by som to urobil. Lebo mne akože by napadlo, že by som proste hodil toto sem, tým pádom by som nepotreboval mať... Je, počkať, ale vy máte strašnú vec hento spravenú, či nie? No, to čo máte? No. Počkaj, tak čo to tu máme? Vy ste spravili deklaráciu bekešky ako pola, či to tam není? Dobre. Nie, toto som ja teraz chcel. Áno, rozumiem, či takto to je. To sa tam teraz objavilo. To sa teda, čiže máte vlastne, ste len zapuzdrili globálne premene do bekešky. Aha, do namespaceu bekeš. Áno. No, cez indexy to ide. Však viete iterovať cez indexy bucket log a príslušný zoznam hlav toho, tých bucketov. A v podstate na to používate tú hashovaciu funkciu. A viete pre všetky buffere pomocou iterácie, lebo viete, že ich je n buff. Čiže no, dobré, či takto tam robíte, to je ekvivalentné, že si to spravíte cez indexy alebo pointerovou aritmetikou, čo tam pripočítavate v tom cykle? Plus, áno, plus, je to buffer, čiže plus plus, ale typ je backish buff, no však čo iné. Takže to je ekvivalentné, to je úplne jedno, či to spravíte tak alebo tak. Mm-hmm. No je problém, že vy nemáte ako zistiť, že či je nejaký bucket zamknutý. Keby sme mali funkciu trylog, tak pomocou nej by ste to vedeli urobiť. Mm-hmm. By ste vedeli by ste preskočiť toho kandidáta, v prípade ktorého by bol držaný zámok bucketu. Ja by som tam ešte pridal jednu premenu, ktorú by som nazval, dajme tomu, že kand bucket held alebo niečo také. Tam by ste si dali číslo toho bucketu, ktorý máte uzamknutý a potom by ste to porovnávali. Mm-hmm. Ale to by muselo byť toľko tých premených, koľko je procesorov. Možno v tomto riešení. Ale ja som to tak mal, že ja som tam mal asi dve premenné na uloženie. Ja akože myslíš buffery, že rovno by bola premenná, že je držaný... Nie buffer, číslo bucketu. Lebo číslo bucketu určuje jednoznačne, ktorý zámok je držaný. Áno, akože dalo by sa to aj do bufferov, ale to je zbytočné dávať. To by bola duplikácia. No stačí, áno, držať. Aha, čiže keď sa vrátite na definíciu tej vašej toho namespaceu, bcache, tak by ste potrebovali vlastne, Roderick hovorí, premennú, áno. Ďalšiu. Ja som to mal lokálnu premennú, nemal som to takto globálne. No ale jak by to zistil, on potrebuje zistiť, že keď sa pokúša kandidáta, aha, tam nejaký takto bucket patrí, tak potrebuje vedieť, že je držaný zámok. Tak možno pre toto riešenie je toto potrebné. Nie som si istý, hej, zase iba snažím sa porovnávať to, čo vidím tu s tým mojim, hej, a niečo z toho vytvoriť. No, lenže ako náhle pridáte premennú tam, teda pole premenných, ktoré bude hovoriť, že či je konkrétny zámok držaný alebo nie, tak zámok bucketu.
tak by si vlastne ešte hore, keď pôjdete. Ja som chcel len jednu vec, som sa chcel opýtať, pretože ja som to aj, by som to možno aj, keď ide o tie CPUčka, takže že ja som myslel tak, že ako že tie CPUčka zistiť, že či to drží. Že ak mám tu toto, to znamená, táto funkcia by mi mala asi vrátiť ten IDčko toho CPU. No, a? A že či by som akože nedal niečo také, že ten log, ktorý tu je, má funkciu, alebo má premenu. Ale nemôžete, toto nemôžete. To, cez toto sa to nedá, áno? No, to je to, čo chcem povedať, že aj keď si zavediete premenu pre každý bucket ďalšiu, ktorá vám bude hovoriť o tom, či je zamknutý alebo odomknutý zámok, tak to je ekvivalentné tomu, keď sa budete pozerať na hodnotu zámku, ale to je zakázaná operácia. Prečo? Lebo robíte operáciu test a niečo za tým, na základe tej testovanej hodnoty. No a to nie je atomické. To znamená, že vy môžete zistiť, že áno, ten zámok nie je držaný. To bol ten test, lebo ste otestovali hodnotu. Ale zároveň na druhom procesore, presne v tom okamihu, po tom teste, mohlo prísť k tomu, že ten druhý procesor ten zámok zobral. Že to a vy budete pokračovať tým, že ďalšia operácia, ktorú vykonáte, je zober zámok a máte znovu deadlock. Takže ono nebude riešiť vašu situáciu ani zavedenie premenných, lebo neviete spraviť, nebudete mať atomický test and lock. Takže aj keď sa pozriete na tú premenu a môžete to vyskúšať, tak tým deadlockom vám môže prísť. Ak vám to nepríde ku deadlockom, tak máte šťastie, ale to riešenie vlastne nebude dobré, lebo je tam možnosť toho deadlocku stále. Takže váš návrh bol nejaký taký, že by som si tu dal nejakú novú premenu? Nie, to vám nepomôže. To je to isté, ako keď sa pozeráte na spinlocky. To som práve hovoril, že to nepomôže. Aj. No dobre, tak ja skúšam niečo nové vymyslieť. Lebo s tým no, moc no niečo nové, vymyslíte to, čo som vám napísal, takže prejdete na LRU zoznamy. No jasne. Zoznam teda. No však ako tým som myslel, že vymyslím niečo nové. že spravím niečo. No dobre, ďakujem krásne. Asi toto v tomto návrhu sa tomu deadlocku nevyhnete. Mhm, jasne. Jasne. No ale pri jednom CPUčku to funguje, takže aspoň je niečo, ale áno, nie je to relevantné. No je, lebo to znamená, že tam nemáte nejaké iné chyby, alebo tak, že aspoň ten základ je funkčný, ale tá synchronizačná časť teda zrejme tam, že tam je. No dobre, tak ja sa na to idem pozrieť nejako, že čo s tým. Ďakujem krásne. Ešte možno iba taká otázka odo mňa, že či máte, ale to asi máte urobené, ale sú, máte upravené aj funkcie B-pin a B-unpin. Ak myslíte, že či tam mám pridané ten bucket lock, tak áno. No, dobre. To je iba to, také. To bolo urobené na seminári. Hej. A taká kontrola, lebo pozreli sme ten release, takže či je toto v poriadku. Áno, áno, toto som robil iba podľa seminára. Akože jediné, čo som menil tak sám, no tak bol ten get. Inak nič. Jasné. Dobre, teda. Ak nie sú žiadne otázky alebo pripomienky, tak ukončujem cvičenie. Keď boli ešte nejaké problémy, tak ozvite sa na Discorde, budeme riešiť. A vidíme sa najbližšie, uvidíme na čom. Možno na seminári, možno aj na prednáške. Tak
pekný skorý víkend prajem a dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.